Aj Magnus Carlsen je len človek, aj Magnus Carlsen dokáže prehrať a aj Magnus Carlsen dokáže prehrať dokonca koncovku, v ktorej je úplne, úplne majstrom. Čauky mňauky, zdraví vás Mišik a vítam vás pri partii zo Svetového pohára, kde bielým hral nemecký veľmajster Kejme Vincent proti Magnusovi Carlsenovi a podarilo sa mu vyhrať koncovku práve to, kde je Magnus úplne až doslova by som povedal, že neporaziteľný. Ale ešte predtým, než si túto partiu ukážeme, nezabudnite dať odber tomuto kanálu, like alebo komentár, aby ste mi spravili radosť. Ja spravím radosť vám tým, že vám nahrám ďalšie videá. A samozrejme, každý, kto dá odber, vyhrá minimálne 10 partií po sebe. Nezabúdajte na to. Ale poďme sa už teraz na to pozrieť. Prebehneme tú partiu, teda samotné otvorenie, kde až tak napínavé to nebolo tentokrát, ale zaujímavejšia bude práve tá koncovka, ako vlastne Bielý dokázal toho Magnusa doslova, že obohrať, alebo teda využiť jednu jedinú takú miniatúrnu chybu a hneď vlastne už ho potom nepustil. OK, takže máme tu takýto typ londýnskeho otvorenia, by som to až nazval, prišlo A3, strelec A5, rošáda. Veža E8, veža C1, dáma E7, B4, napadnutý strelec, uholná D8, taký inak zaujímavý Magnusovský prevod. Otázka je, že kam ten strelec mal ísť, lebo na B6 by toho veľa neobil, takže dal ho na D8. Na C7 nemohol ísť, lebo tu práve má práve toho strelca z H2, jazdec G3 a hneď tam ide. Proste, jak si zakrel toho strelca jazdcom, tak hneď to Magnus využíva a hneď vlastne obsadzuje. Ide do tej dlhej diagonály, jazdec na F5, napadol dámu, vložil si samozrejme najprv šach, výmena, zobral a až teraz ustupuje s dámou. Išlo jazdec na G3 naspäť, dáma D6, dal ho do väzby, tak samozrejme biely ustupuje, aby s tým jazdcom mohol v budúcnosti hrať. A prišlo A5, jednoducho zautočil na toho slabého pešiaka na B4, dáma na B1, jazdec na B6, výmena, jazdec na C4. Tu je taká ako keby drobná zápletka. Dáma na B4, ale v zásade Magnus to mal spočítané, veža na A5 a teraz išlo taká pekná kombinácia, že jazdec na D5, jazdec na D5 a dáma krát C4, dáma krát A3, dáma na C5, je teraz napadnutá aj tá veža, aj tá dáma. On sa teda rozhodol meniť. No a čierny zdvojuje veže. Bielý má zase takú, nazval by som to kompaktnejšiu pešiakovú štruktúru, už sa teda nachádzame v koncovke a čierny má zase také, že dva pešiakové ostrovčeky, jeden na dámskom krídle, jeden na kráľovskom krídle. Ten C-čkový pešiak v zásade je asi taký slabší, lebo ten D4 pešiak je tu pomerne silný, ale čo môže byť nepríjemný je práve B-čkový pešiak, ktorý je voľný, ale samozrejme nemôže sa hneď len tak rozbehnúť, lebo by prišiel od toho na C6, ale vidíme, že už Magnus má zdvojené veže. No, a tu sme v koncovke, čo vlastne je tu Magnusové ako keby hlavné, silné a v čom je ako keby doma. A tu si bol asi istý, že tak v najhoršom jednoducho remizuje, tá partia je úplne, úplne vyrovnaná a potom v ďalšom kole by mal biele figury a to by povedzme nejakým spôsobom možno vyhral. Prišlo H5, G4, výmena. Veža na A2, takže samozrejme na druhú radu treba ísť. Veža na B1, no a bielý to hrá samozrejme logicky, snaží sa tých pešiakov ako keby ohrozovať. Veža na A1, OK, dáva na výmenu tie veže, predsa len kryť toho pešiaka na B7 nie je úplne jednoduché a nechcelo sa to Magnusovi nejakým spôsobom komplikovať. Napadol, dal šach, uhol, král na F8, no a král sa teda snaží nejakým spôsobom premiesniť, možno na to dámske krídla, pomôcť tým pešiakom k nejakému postupu. Išlo G5, taký tiež nepríjemný ťah za toho bieleho, v podstate obmedzuje trošku pohyblivosť tých pešiakov a samozrejme viaže aj kráľa na F8, napríklad hop, kráľa na F8, k obrane pešiaka na G7. OK, no a tu sa dostávame k takému ako keby drobnému zaváhaniu jazdec na C7, čo v zásade asi vyzerá logicky, pretože Magnusov plán predpokladám, že bolo skočiť možno niekde na E6, kde by vlastne dal napríklad takúto nejakú vidličku, to nazvíme, a mohol by sa ako keby preskupiť, ale je to svojím spôsobom chýba. A ten Vincent to úplne brutálne hneď využil, zahral jazdec na D6, čo je proste najlepší ťah a zrazu je to nepríjemné, pretože hrozí zobrať toho pešiaka na B7,
Ak by on s ním, povedzme, ja neviem, uhol do pédu, tak jednoducho vezmem toho na C6 a vlastne tá pozícia sa úplne, že celé ospadne tomu čiernemu. Ak by ho, ja neviem, bránil nejakým zúfalým veža na A7, tak teraz ide práve veža na F5, hrozí dať šach na F7 a plusé je, že vlastne teraz ten pešiak na G5, ktorému sme sa pred chvíľočkou možno trošku smiali, robí takú až neskutočne záslužnú prácu, lebo ten čierny sa nevie proste uvoľniť, povedzme, nejakým ťahom F6, lebo jednoducho on ho vezme, no a po vyhodení by ho zobral proste vežou a má ten biely opešiaka viacej. Takže veľmi, veľmi taká nepríjemná situácia, toto samozrejme takéto napadnutie mu veľmi nevadí, lebo uhne s vežou a ten jazdec je OK. Dokonca teraz rozje ešte aj túto taká akože vidlička, takže bacha na to. No a po jazde z D6 teraz asi Magnus sa oblial studený pot, zahral teda G6, nechal si zobrať toho pešiaka a dúfal, že ešte nejakým spôsobom to emizuje. Veža na B1, ale ten biely teda ho úplne zmačkol a už mu nič nedovolil. Pozrite sa, ako perfektne hral. Jazdec na D8, napadol teda ešte toho pešiaka na C6, veža na B5, snaží sa zjednodušiť hru, výmena. Opäť, všimnite si, že zobral tým pešiakom, jednak teda samozrejme ten pešiak bol napadnutý jazdcom, ale snaží sa ten Magnus vytvoriť si nejaké hrozby, teda vzdialeného voľného pešiaka. Jazdec na C6, teda hneď aktivizácia, samozrejme i aj to pole postupové, pešiakové král na E8, snaží sa teda s tým králom dostať čo najrýchlejšie proste do toho centra. Jazdec na B4, král na E7, F4, tí pešiaci vytvárajú veľmi peknú takú doslova, že pešiakovú eťaz a vlastne tým najslabším pešiakom je vlastne pešiak na E3, ktorého ten biely dokáže veľmi krásne a jednoducho kryť práve kráľom. Král D6, král F3, jazdec na E6, král E2, jazdec G6. Teraz išlo podľa mňa také akože trošku aj ťažšie rozhodnutie pre toho bielho, ale na druhú stranu logické. Išlo E4 a zrazu tí pešiaci teda berú všetky tie centrálne polia, nielen pre kráľa, ktorý nemá kade postupovať, ale zároveň aj pre toho jazdca vlastne, ktorý si nemá kde naskočiť. Jazdec na H5, kráľ na F3 teda musel pokryť pešiaka. Jazdec na G7, jazdec na D3, jazdec H5. Jazdec na E3, no a tu ten biely teda hľadal ako keby ten plán nejakého prielomu práve pre tých pešiakov, kde by ako keby dokázal si spraviť voľného, rýchlejšieho a celý vlastne ten kolos ako keby rozpohybovať. Jazdec na G3, Magnus to samozrejme bráni výborne, D5, král na C7, stále všetky polia sú vlastne doslova, že zabraté bielými figurami, ten Kejmer si vyslovene dal záležať na tejto partii, to vidno. Král na D4, král na B6, lebo samozrejme šanca poraziť Magnusa to není každý deň. Jazdec na E5, no a tu sa dostávame do komplikácie, lebo visí ďalší pešiak na F7, samozrejme ten by oslabil aj pešiaka na G6. A Magnus teda si povedal, že zavriem oči a utekám pešiakom dopredu, možno do dámy. Išlo B4, jazdec na F7 zobral, toto musel mať samozrejme biely veľmi dobre spočítané, jazdec na F7, B3, išiel naspäť, jazdec na E5 a samozrejme nevychádza nejaké B2, pretože ide jazdec na C4, vidlička a biely by jednoducho toho pešiaka dobral, takže takýmto spôsobom alebo nepriamým napadnutím toho pešiaka zastavuje. Jazdec na E2, šach napáda, chce aj on teda niečo zobrať po ceste kráľa na E3, nedá ho len tak, stále samozrejme tu visí tá vidlička, toto musíte mať spočítané na tempo v takejto koncovke. Král na B5, teraz pozor, lebo už tu vidlička nefunguje, takže jazdec na D3, aby sme chytali postup toho pešiaka. Jazdec na C3, ešte samozrejme Magnus stále robí komplikácie a prichádza D6, hneď idem dopredu. Hneď samozrejme aj ja si chcem spraviť tú hrozbu. Král na C6 napadol a prišlo jednoduché E5. Tí pešiaci, pozrite sa v tej formácii, jak fantasticky stoja, tak to ešte raz to vyznačím. A opäť to najslabšie ohnívko je tentokrát na F4, teda oni sa posunuli ako keby o jednu radu každý. Na F4, no a pešiak na B2 je krytý jazdcom, navyše ten biely získal ďalšieho pešiaka, biely má dvoch voľných pešiakov, no a pre toho čierneho je už táto bitka v podstate stratená, lebo nemá ako ich zastaviť, pešiaka na B3 dokonca ten biely dokáže dobiť a
Fakt ju Magnus jednoducho vzdal. Krásna koncovka v tom ponímaní, jednak je to jazdcovka a jednak, že naozaj jedna drobná chyba, zaváhanie a keď ho využijete, tak partiu vyhráte. Ja vám želám veľa vyhratých partí, veľa vyhratých hlavne koncoviek. Ja mám koncovky osobne veľmi rád a ďakujem vám aj za odber tohto kanálu. Každý, kto dá v tejto chvíli odber, vyhrá minimálne 10 jazdcových koncoviek za sebou. Čauky mňauky, zdraví vás Myšík.